Damija Bani, Lasta Mudrikova. Thank you.
한번 보세요. 라스키 nie sa páči, ten potles nie tvoj. Vlastne mal narodeniny. Je to pán Mahrik, ktorý vpredu kameruje a chcela by som mu zahrať túto krásnu pieseň, pretože pán Mahrik skutočne točí všetky nádherné koncerty, dáva ich na internet, na YouTube, veľa ľudí sa dozvedelo prostredníctvom neho o mne a ja mu skutočne veľmi pekne ďakujem. Pán Mahrik, všetko najlepšie, hlavne veľa zdravíčka, šťastia, lásky, Božieho požehnania, nech ste tu dlho medzi nami.
Mary Bethnu. Nasledujúcu pieseň, ktorú by som vám zahrala, je skutočne nádherná, napísal ju pán Pavol Knapus Papradna a volá sa Národná chalúbka. Yeah.
Thank you.
pre našeho hostia. Vlasta Jurilíková. Tak mi dovolte, aby som poďakoval všetkým tým, ktorí nám pomohli dnes tým koncertom. Dovolte mi, aby som poprosil potles obecný úrad Sobahu, obecný úrad Prečianska Turna, poľnohospodárske družstvo Sobahu, reštaurácia Družba, hostoservis Sobahu, pečenie zákuskova torty pani Červenanová Sobahu, ďakujeme. A buchty a koláče prešli na naša mamina. Takže vlasti dovolí, aby som ti zaďakoval, že si prišla ku nám do Soblahova, že si prišla trochu urobiť nám tú nedelu inú. Ďakujeme za pesničky, za prítomnosť a želám ti ešte raz všetko dobré. Nech sa páči. Ja ešte počkám.